Robert Fico dostal od prezidentky Čaputovej 14 dní na zostavenie vlády. Či sa mu to tak expresne podarí, zatiaľ nevieme, no hneď potom by prezidentka mohla poveriť aj ďalšieho z lídrov. Aké má prezidentka vlastne právomoci? Čo hovorí ústava? A čo čaká Slovensko v oblasti spravodlivosti a práva? Spýtam sa ústavného právnika a bývalého poslanca Radoslava Procházku. Vítajte. Dobrý deň prejem. Ďakujem za pozvanie. My ďakujeme, že ste prišli, pán Procházka. 14 dní teda dostal Robert Fico od prezidentky. Myslíte, že to bol sarkazmus, keďže Robert Fico opakoval, že chce tie 2 týždne, alebo je to nejaká zvyklosť, že tie 2 týždne sú štandard? Nemám pocit, že by sa to zvyklo nejak časovo ohraničovať. Tam je taká 30-dňová lehota, ktorá vyplýva z ústavy na zvolanie ustanovujúcej schôdze. Podľa mňa to ani sa nejako nevymýka bežnej praxi. Je to relatívne krátky termín, aj s prihliadnutím na to, že tie výsledky nie sú úplne jednoznačné a že to možno celé bude trvať dlhšie a bude to zložitejšie, než sa pôvodne čakalo. Ale nikto proti tomu neprotestoval. Tie 2 týždne, potom možno prídu ďalšie 2. Mohlo by sa stať, že by mu predĺžila to poverenie? To nepovažujem za pravdepodobné. Ale je to rozhodnutie pani prezidentky. Môže to urobiť. Môže to urobiť. Prečo je vlastne podstatné, kto vlastne od prezidentky to poverenie má alebo nemá? Keď to aj tak vyzerá, že stojí na rozhodnutí hlasu momentálne, ale tú väčšinu môže zložiť ktokoľvek, aké by to poverenie nemal a môže je to tam priniesť. Čiže skúsme vysvetliť, že v čom je to vlastne podstatné, že niekto dostal do ruky ten papier, kde ho poveruje na 14 dní. Tak je to možno, že v istom zmysle aj rešpekt k rituálnym a ceremoniálnym aspektom a k nejakej štábnej kultúre, že tu je nejaký víťaz volieb, ktorý dostane ako keby prvú šancu tú väčšinu poskladať, ale máte úplnú pravdu v tom, že tie rokovania môžu prebiehať paralelne a že v tom istom čase sa môže tvoriť iná vládna väčšina. Mohla by prezidentka po tom, čo uplynie tých 14 dní, poveriť napríklad nie Michala Šimečku z Progresívneho Slovenska, ale Petra Pellegriniho, ktorý je až tretí v poradí? Toto je reálne? No, ono to poverenie ani nie je nejaký inštitút, ktorý by bol právom upravený. Je to naozaj vec ústavnej zvyklosti. A v prípade, že napríklad v priebehu, nie je to asi úplne pravdepodobné, ale že by v priebehu tých 2 týždňov došlo k dohode iných strán, tak pani prezidentka môže teoreticky aj hneď menovať premiéra, či už Michala Šimečku alebo Petra Pellegriniho. Nie je lepšie takéto ústavné zvyklosti, ako to vy hovoríte, nejakým spôsobom sformalizovať? Lebo môže to niekedy vytvárať priestor práve na to, čo robíval Miloš Zeman. On si niekedy kreatívne vykladal svoje právomoci ako český prezident. Že či to nie je lepšie to teda jasne pomenovať, aby tam nebol priestor na nejakú svoju volu prezidenta? V istom, ak to nenazveme svojvôľou, ale nazveme to, ja neviem, manévrovacím priestorom alebo rozhodovacou autonómiou hlavy štátu, tak ten priestor tam je, aj by tam mal byť. A v konečnom dôsledku je to pani prezidentka alebo pán prezident, kto menuje predsedu vlády a na jeho návrh ďalších členov vlády. A čo predchádza tomu, naozaj má aj ten rituálny, čiže aj kultúrny význam. A nie je to ústavná zvyklosť, ktorá by zatiaľ sa preukázala ako produkujúce nejaké systémové vady alebo systémové zlyhanie. No a keď ste povedali, že na jeho návrh alebo jej návrh, aj keď teraz to bude už muž, to je jasné, tak aké má vlastne právomoci prezidentka? Pretože po smrti Jana Kuciaka a Martiny Kušnírove sme videli, že Andrej Kiska vyberal ministra vnútra, povedal, že tento to nebude, prineste mi nový zoznam a podobne. Tak má vôbec prezidentka teraz priestor, keď aj Robert Fico príde, že má väčšinu, povedať mu, že ho nevymenuje za predsedu vlády napríklad, ak by bol Robert Kaliňák minister vnútra, bude mať aj takéto právomoci hovoriť do tej zostavy? Podľa mňa bude mať právomoc hovoriť do tej zostavy. Možno, že by bolo bezprecedentné postaviť sa na odpor voči samotnej nominácii tej väčšiny na premiéra. Ale už potom jednotlivé personálne nominácie dezignovaného premiéra alebo osoby, ktorá bude mať predpoklad získať parlamentnú väčšinu, tak tam si viem, ak by som to mal uchopiť
bulvárne, tak si viem predstaviť, že pani prezidentka napríklad Ľuboša Blahu za ministra zahraničných vecí jednoducho nevymenuje a pôjde radšej do sporu. Ja na svoje šťastie o tom nič neviem, ale je to taký môj osobný odhad, že tam si viem predstaviť, že pani prezidentka by sa postavila na odpor a uprednostnila by spor pred v úvodzovkách poslušnosťou alebo jednoducho prijatím toho návrhu v celku. A napokon sama ste to spomenuli, že sú preto precedenty. No a teraz koľko z toho by mohla vlastne škrtať alebo robiť, že kde nejaký taký ten priestor, keď sa to ešte hodí, že dobre, tieto dve nominácie sa mi zdajú veľa, a kde už by bola ústavná kríza, kde by sa prezidentka rozhodla prosto príliš hovoriť do toho, ako tá budúca vláda bude vyzerať. Tak ono to je vždy vecou konkrétnych okolností, je to vecou aj tej druhej strany, že koľko si ona do toho nechá hovoriť, a závisí to samozrejme aj od vzťahu tých dvoch ľudí, to si zase nenahovárajme, závisí to od toho, že čo v strane, ktorú ten človek reprezentuje, je ešte priechodné a čo nie. Že aj oni majú nejaké mantinely, aj pani prezidentka má nejaké mantinely, môže to samozrejme byť niekto iný. Tak ak by tú vládu skladal Peter Pellegrini alebo Michal Šimečka, tak ja predpokladám, že by si ten zoznam s pani prezidentkou vopred prešli a že by robili všetko preto, aby sa vyhli nejakej verejnej kontroverzii alebo dokonca ústavnému sporu. No, ale keď to bude robiť Smer, tak asi tam príde k nejakým konfliktom, to môžeme predpokladať. Môže, nevyhnutne nemusí, ale dá sa to, zvlášť keď tá koalícia bude, keby tá koalícia mala byť v tej podobe, že s Hlasom a s, neviem, či to nazvať SNS, alebo však SNS tam má len jedného poslanca, ale s klubom SNS. Ale zdá sa mi to také, že možno, že by sme príliš teraz hypotetizovali a špekulovali. No, pýtam sa aj preto, že či môže vlastne nastať nejaký typ ústavnej krízy, kde by prezidentka nechcela nejakú vládu vymenovať v takej podobe, ako ju, dajme tomu, Robert Fico alebo aj niekto iný prinesie, versus toho, že ten človek sa hovorovo poviem šprajcne a povie, že nie, ja dávam tento zoznam a zhodí vlastne tú optičku na prezidentku, ktorá má sa starať o riadny chod inštitúcií. Či môže v nejakom extrémnom prípade nastať aj takýto nejaký pad, ústavný pad, kde proste sa obidvaja zastavia a povedia, že tuto už nie? Celkom jednoznačne môže. Ja si dnes myslím, že nie je až taký pravdepodobný ako to, že sa do tých prepáčte, do tých troch týždňov teraz nikomu nepodarí poskladať väčšinu. To sa mi zdá ako forma istého patu. Pravdepodobnejšie ako to, že sa to zabrzdí na personálnych nomináciách. Stať sa to môže. Riadny chod ústavných orgánov je samozrejme jedna vec. Druhá vec je, že síce nie priamo, ale predsa len aj hlava štátu nesie istú formu politickej zodpovednosti za zloženie tej vlády. Je to jej rozhodnutie. No, vy ste hovorili, že vlastne je tam jedna lehota, že do 30 dní musí byť tá prvá schôdza parlamentu. Mm-hmm. Ak by sa neskladala dlhšie tá väčšina, tak ako vlastne ten parlament bude fungovať? Ako si to má človek predstaviť? No, ustanovujúca schôdza je dôležitá, pretože poslanci skladajú sľub a ujímajú sa funkcie a zároveň sa kreujú orgány, to znamená, volí sa predseda, podpredsedovia aj predsedovia výborov. A na ustanovujúcej schôdzi už býva zvykom, že je zrejme, kto bude tvoriť vládnu väčšinu a kto bude v opozícii. Ak by to nemalo byť zrejme, tak môže sa samotný parlament dostať do situácie, že nebude schopný zvoliť nové vedenie, pretože nebude dohoda aj na personálnom obsadení tých orgánov. Tu je zaujímavá inak taká kuriozita, že predseda a podpredsedovia parlamentu zostávajú vo funkcii až do voľby nových orgánov, a to aj v prípade, ak neobnovili svoj parlamentný mandát. Takže Boris Kolár je aj dnes predsedom parlamentu a bude predsedom parlamentu, až kým nová väčšina nezvolí jeho nástupcu, a musí to urobiť absolútnou väčšinou zo všetkých hlasov, čiže minimálne 76. A to je z dôvodu, aby niekto mohol predsedať schôdzi a aby to vlastne naďalej fungovalo, aj keď by nebola dohoda po tých 30 dňoch? Áno, je to z dôvodu zachovania nejakej bazálnej funkčnosti a inštitucionálnej kontinuity,
a práve preto, že predseda a zároveň podpredsedovia parlamentu majú špecifické funkcie, ktoré ich nevie nikto zastúpiť. No a oni by mali teda tie funkcie, ale už by nemali mandát poslanca. Áno. Čiže iba by viedli schôdzu, tak si to mám predstaviť. Uh-huh. Nemohli by hlasovať. Ja si myslím, že to je, že je to za pekná otázka, že či môže byť niekto predsedom parlamentu a zároveň nebyť poslancom, ale ústava to koncipuje tak, že áno. Mm-hmm. Že ten mandát poslanca zaniká uplynutím volebného obdobia, ale funkcionár je vo funkcii predsedu alebo podpredsedu parlamentu s tým, že vykonáva tie funkcie, ale nemyslím si, teda som si istý, že nevieme sa dostať do situácie, že 152 poslancov bude hlasovať napríklad o novom predsedovi. Uh-huh, to je zaujímavé. No, inak vy ste boli aj pri rokovaniach o vzniku koalície, dokonca ste v roku 2016 išli do koalície so Smerom, so stranou Sieť. Ako to vyzerá, takéto rokovania, ako si to mám predstaviť? A za posledných 24 hodín 4 médiá sa ma na toto pýtali a všetkým štyrom som povedal, že do tejto konverzácie sa nejdem zapájať a musím teda konzistentne aj tento piaty pokus. Akokoľvek šarmantný je, tak sa odolať tomu pokušeniu. A prečo to nechcete komentovať, iba aby som tomu lepšie rozumela? Lebo som od toho veľmi vzdialený. Dnes je to 7 rokov, čo som politiku úplne opustil a jednoducho proste nemám dôvod ani motiváciu sa k tomu vrácať. No, dobre, tak skúsim ešte predsa len inak, ak dovolíte. Poradili by ste niečo Petrovi Pellegrinimu alebo napríklad aj KDH? Pretože javí sa, že obaja sú v takej podobnej situácii, ako bola vaša strana Sieť. Že teda pod tou ťarchou toho prípadného rozhodnutia, ktoré by tieto dve strany mohli urobiť, by sa im napríklad mohol rozpadnúť poslanecký klub, alebo nejaká časť voličov by bola autenticky nespokojná. Niečo by ste im poradili? Mali ste tu bývalého podpredsedu parlamentu a predsedu Mostu HIT, pána Bugára, ale ten strávil v parlamente približne 30 rokov a bol to profesionálny politik, čo myslím ako uznanie. A ja som tam strávil asi 4,5 roka a aj počas toho som sa venoval svojej profesii. Čiže fakt nemám dôvod ani motiváciu politikom čokoľvek odkazovať alebo im na diaľku radiť. Pardon, prejdem aj k ďalším témam, lebo zaujíma ma okrem iného aj to, že často politici hovoria, a vlastne to hovorila aj Bela Bugár, už to bude posledná otázka o tom skladaní, sľubujem, že oni tak radi rozprávajú, že no to sa najprv dohadujeme na programových prioritách a až potom na tých stoličkách. Ale nikto tomu neverí, že tak toto je. Ale radi to tak rozprávajú. Tak skúste mi povedať z vášho pohľadu, myslíte si, že teraz sa rokuje o programových prienikoch, lebo javí sa to tak, že sa rokuje o tom, kto si najviac kresiel viedna. Myslím si, že vaša skepsa voči tým tvrdeniam je dôvodná. Tak, ďakujem. To ste mi potvrdili ako jediný. No, ak by bol Robert Fico premiér a prezidentka Čaputová by bola teda stále prezidentka, ich pohľady napríklad na zahraničnú politiku sú dosť rozdielne. Uh-huh. Napríklad na Ukrajinu. Ako by takáto dvojkolajnosť dvoch ústavných činiteľov vyzerala v praxi? Keď predpokladám, že Zuzana Čaputová nepôjde na summit NATO a nebude tam rozprávať, že zastavíme pomoc Ukrajine. Napríklad by sa mohlo niečo také stať, že Robert Fico by žiadal, aby chodil na tie summity on ako premiér? Môže sa to stať, ale bolo by zaujímavé počuť dôvody, pre ktoré sa má doterajšia aj zvyklosť, aj tradícia, aj doterajší výklad tých právomocí zmeniť. Ja dlhodobo a naozaj, že dlhodobo, že by sme to už mohli počítať v dekádach, tvrdím, že sa podceňuje a podužíva postavenie prezidenta v reprezentácii štátu smerom navonok. Že to už uvádzacia veta jeho pôsobnosti hovorí o tom, že zastupuje Slovenskú republiku dovnútra a navonok a na pôde akademickej a vedeckej som často argumentoval v prospech silnejšej účasti prezidenta v tých zahranično-politických vzťahoch, ale ustalilo sa to tak, ako to je, že na samitoch organizácií, ktorých sme členmi, zastupuje Slovensko predseda vlády. Mm-hmm. Ak by sa o to pani prezidentka alebo ďalší prezident, kdokoľvek to bude, uchádzalo o aktívnejšiu účasť, tak podľa mňa litera ústavy tomu nebráni. Mm-hmm. No, veľa sa hovorí aj o tom, že čo bude vlastne so špeciálnou prokuratúrou. Otvorene Robert Fico, aj Peter Pellegrini hovoria o odvolaní Daniela Lipšica. Ako by to vedeli urobiť? Javí sa, že inak ako zmenou zákona to nepôjde.
Áno. Ja myslím, že inak ako zmenou zákona to nepôjde, aj keď je tam v zákone medzi dôvodmi pre odvolanie špeciálneho prokurátora aj písmeno C, ktoré hovorí, že bol súdom právoplatne odsúdený za trestný čin. Ja nepredpokladám, že to Národná rada bude chcieť urobiť takto, ale nedá sa vylúčiť, že nejaký mimoriadne extenzívny výklad si skúsi v tejto otázke dopriať. Ale... Takže by mu zarátali tú jeho nehodu do tohto paragrafu, hej? Nemali by to asi takto robiť, ale ja len hovorím, že teoreticky je tu možnosť takéhoto extenzívneho výkladu, ale netuším, že ako to chcú spraviť. Samozrejme, je tam pre väčšinu, ktorá dostane, respektíve pre tú parlamentnú väčšinu, ktorá sa vytvorí a bude fungovať nejakým spôsobom spolu aspoň chvíľu, tak je tam možnosť upraviť ten zákon, čo je napokon taká slovenská klasika, že keď potrebujem použiť legislatívu na nejaký konkrétny, aktuálny, politický účel, tak ju jednoducho zmením. A to sa samozrejme vo veľkom rozsahu týka aj politickej reprezentácie slušného Slovenska, ktorá takisto rezignovala na viaceré základné zásady normotvorného procesu. My dvaja, keď sme sa tu minule bavili, tak bolo akurát aktuálne to, že naše vyššie dobro má prednosť pred zákonom a dokonca aj pred ústavou. No tak teraz možno bude mať ich vyššie dobro tú prednosť a tí, ktorým sa to vtedy páčilo, tak budú teraz hromžiť. A ešte sa budú sťažovať, že to zlovoli, či majú zlú pamäť. Ja mám to inak opäť aj medzi otázkami, že ako tomu vlastne vydlažil cestu aj Igor Matovič, lebo boli tu nejaké aspoň pravidlá, ktoré platili za každej vlády, myslím teraz toho formálneho typu. Ostatne aj Robert Fico, keď bol vo vládach, tak nepoužíval nejako extenzívne skrátené legislatívne konanie. On išiel vždy riadnym procesom vo väčšine prípadov, nie vo všetkých. Ale teraz sme videli, že naozaj bolo veľmi veľa skrátených legislatívnych konaní, ústavných bagrov a nedodržiavania ani formálnych pravidel už aj takého typu, že vieme, o čom ide rokovať vláda. To sa tam väčšinou doplňalo už počas rokovania, nikto nevedel, bol tu chaos. Tak ako toto napomáha tomu, že teraz príde možno Robert Fico a povie si, že tak 4 roky to tu neplatilo, na čo by som to znova mal začať dodržiavať? Hej, no napríklad na to, že sa sám sťažoval, keď to nedodržiavali druhý a že jednoducho už napríklad aj ústavný súd je menej veľkorysý vo vzťahu k parlamentu, pokiaľ ide o ústavne relevantné vady legislatívneho procesu. A tá judikatúra sa bude ďalej vyvíjať a možno ústavný súd dostane nové príležitosti stať sa ešte prísnejším podľa vzoru Českého súdu. Mm-hmm. No a ešte keby som sa zastavila pri tej špeciálnej prokuratúre, jedna z tých možností je, o ktorej hovoria už dopredu niektoré strany, že by začlenili špeciálnu prokuratúru pod generálnu prokuratúru, že by to bol teda nejaký tretí námestník generálneho prokurátora. Čo by to ale znamenalo? Ale ona je teraz súčasťou prokuratúry. Ale nie je mu podriadený. V zákone je napísané, že špeciálny prokurátor sa z výkonu funkcie zodpoveda generálnemu prokurátorovi a že je námestníkom. Takže čo, by sa fakticky nič nezmenilo? Ja som mal pocit, že časť politického spektra produkuje úvahy o úplnom zrušení špeciálnej prokuratúry. To sa mi zdalo, že je akoby časť toho prístupu k orgánom ochrany práva. No, špeciálne... a váš názor je aký na to? No, môj názor, ak by tá otázka znela tak, ako ju v závere svojej nedeľnej relácie občas kladie váš manžel, čiže áno, nie, tak by som povedal, že ja ako poslanec by som za zrušenie špeciálnej prokuratúry nehlasoval. Mm-hmm. A fakt je ten, že špeciálna prokuratúra bola zriadená zákonom a teda zákonom môže byť aj zrušená, že bola výsledkom konkrétnej politickej agendy a politického rozhodnutia Národnej rady a aj jej zrušenie by bolo výsledkom politického rozhodnutia. A mám pocit, že ale to zrušenie dnes by nebolo reflexiou nejakého silného tlaku odbornej verejnosti, ale že by bolo skôr reflexiou nejakého politického alebo dokonca osobného sporu. Na druhej strane, zase keď sa na to pozrieme podrobnejšie, tak ani keď vznikala špeciálna prokuratúra a súvisel jej vznik aj so špecializovaným trestným súdom.
tak to nebola odpoveď na nejaké naliehavé volanie prokurátorov, sudcov a advokátov, ale bolo to presadenie konkrétnej politickej agendy. Väčšiny sa menia a tým pádom sa menia aj to, čo si tie väčšiny v čase, keď vládnu, dokážu presadiť. Mm-hmm. Ale ešte raz, že ak by sme boli teda v polohe na telo, áno, nie, tak ja by som ako poslanec za zrušenie špeciálnej prokuratúry nehlasoval a nehlasoval by som ani za odvolanie Daniela Lipšice, to hovorím otvorene. Predstavme si, že by to teda urobili. Čo by bolo s tými prípadmi, ktoré tam teraz sú, aj s tými prokurátormi, že čo by to vlastne znamenalo procesne pre mnohé tie bežiace kauzy, ktoré tam vlastne sú? Predstavujem si, že by museli celé začať odznova. Nie, nevyhnutne. Nie, nevyhnutne. A to, čo by sa s nimi stalo, to by upravil zákonodárca. To by nevyhnutne musel upraviť zákonodárca a určite by to urobil. A konania, ktoré boli začaté. Veď to neznamená, že tí prokurátori úradu špeciálnej prokuratúry strácajú postavenie prokurátora. Zmenilo by sa funkčné zaradenie. Nebolo by to úplne jednoduché, ale nie je to technicky neprekonateľná prekážka. No, ale možno si spomínate, že tie časy, keď napríklad Štefan Harabin chcel zrušiť špecializovaný trestný súd, sa to nepodarilo vtedy nakoniec. Myslím, súd, a ja si to pamätám veľmi dobre, lebo som na ústavnom súde zastupoval Národnú radu v pozícii, že nie je dôvod, ústavný dôvod na zrušenie špeciálneho súdu. A v tej jednej veci to nebolo úspešné a vtedy ústavný súd naozaj povedal, že špeciálny súd je protiústavný. A vtedajšia väčšina na to reagovala úpravou tých predpisov a vlastne nielen premenovaním toho špeciálneho súdu na špecializovaný trestný súd, ale čiastočne aj úpravou tých prvkov, ktoré sa javili spolu. A trošku som chcela smerovať aj k tej atmosfére, že vtedy bola atmosféra, že aj mimovládka verejnosť sa proti tomu postavili. Tak myslíte si, že... To bolo rozhodujúce. Myslíte si, že teraz by to tiež nebolo rozhodujúce, lebo neviem si to nám sa predstaviť, že by verejnosti bolo jedno, ak by zrušili napríklad špeciálnu prokuratúru alebo špecializovaný trestný súd, že by nejakým spôsobom upravovali, postihovali. Môžeme sa potom dostať aj k tomu, že akým spôsobom. Že keď už vtedy za čas Štefana Harabina vlastne sa postavila voči tomu verejnosť, že či by teraz nebola tá odpoveď ešte silnejšia? Angažovanej verejnosti by to určite nebolo jedno a verejnosti, ktorá sa vie ozvať a ktorá vie vytvoriť relevantný tlak, by to jedno nebolo. Ale či by to naozaj bolo spojené s takými prohibitívne vysokými politickými nákladmi pre tých, ktorí by to urobili, to si nie som istý. Že by im to nespočítali voliči? Nespočítali im iné veci. No a keď už sme pri tom, že ako by sa dali vlastne niektorí sudcovia postihovať, tak čisto teoreticky by to mohli robiť aj cez súdnu radu. Tam je totiž časť volených sudcov, ktorí otvorene vystupujú vo vojne v polícii. Vyzerá, že stoja na tej nesprávnej strane. To je teda môj komentár, uznávam to. Ak by sa k ním pridali ešte teda vládni nominanti, ktorých tam môže obmeniť nová vláda, tak teoreticky si predstavujem, že by mohli pozastaviť výkon funkcie súdkyni napríklad Pamele Záleskej pokojne aj na 12 mesiacov. Mohla by prísť aj takáto persekúcia? Neviem, či ja chcem používať tie výrazy, čo ví, že persekúcia na zlej strane, lebo mne sa zdá vo vzťahu k súdnej rade dôležité to, že jednak je do výraznej miery reprezentatívna, pokiaľ ide o sudcovský stav. To znamená, že sudcovia majú možnosť sa na jej tvorbe bezprostredne podieľať a to je dobre. A druhá vec je, že jej rokovanie je proste najtransparentnejšie, aké si viete predstaviť. Hlasuje sa menovite, verejne, sú streamované tie zasadnutia. To znamená, že je to priestor, podľa mňa veľmi dôležitý priestor pre to, aby sa pred zrakom verejnosti aj niekedy veľmi polemický a nie úplne takým, že komfortným spôsobom polemizovalo. Aj dokonca, aby sa tam ľudia pohádali, aby sa sporili, lebo si myslím, že to indikuje to, že sú to dôležité veci. A že tým ľuďom, ktorí tam sedia, na tých veciach záleží. A preto sa proste dostávajú do stretu. No, ale môže sa teda stať, že by takto odstavovali nejakých konkrétnych sudcov? No, súdna rada dostala veľmi posilnené právomoci práve počas na návrh pani ministerky Kolíkovej, kde boli posilnené jej, skoro by som povedal, že až kvázi vyšetrovacie právomoci, pokiaľ ide o majetkové pomery sudcov a tak. A vykonáva tú pôsobnosť dôsledne, má zriadené rôzne komisie, čo ja viem, tak je s tým dosť veľa roboty, ale súdna rada sa ju snaží robiť.
To ste mi neodpovedali, ale... Na to, že... Či by mohli, no, aj... teoreticky, takouto výmenou členov súdnej rady, práve tí, ktorí sú nominanti vlády, či by mohli takýmto spôsobom sa osobne mstiť sudcom, ktorí napríklad mali na stole aj prípady Roberta Kaliňáka, Roberta Fica. Či tam môže prísť spôsob, akým dokážu odstaviť nejakého sudcu práve pre tú nejakú osobnú vendetu? To sa mi zdá strašne, tak akože predpoklad, ktorý vy... Nechcem povedať, že zlomyselný, nechcel som to povedať tak, ale že práve predpoklad zlomyselnosti na tej druhej strane a nejakej tendencie k vendete, ale zdá sa mi to strašne predčasné, takéto podozrenie alebo takáto úvaha, lebo hovorím, je na to vidieť, kým dôjde k nejakej zmene v súdnej rade. Navyše je tu zjednocujúci nález ústavného súdu. Zjednocujúci nález ústavného súdu, ktorý hovorí, že tie politické orgány nevedia odvolať ich nominantov v priebehu u ich funkčného obdobia. Aj preto, keď vlastne došlo v minulom volebnom období k zmene vlády, tak pani ministerka Kolíková naliehavo vyzývala členov súdnej rady zvolených predošlými reprezentáciami, aby sa funkcií vzdali, bo vedela, že nevie ich z tej funkcie dostať. Oni to vtedy viacerí urobili a preto mohla vtedajšia vláda, vtedajšia parlamentná väčšina menovať svojich zástupcov. Ten proces je zložitý a tá súdna rada je najvyšší orgán sudcovskej legitimity. Čiže nejaký rozsah pôsobnosti, aj personálny, samozrejme, že musí mať, inak by nemala zmysel, ale keď sa pýtate na vendetu voči sudcom, tak disciplinárky riadi najvyšší správny súd. Zriadený opäť na návrh pani ministerky Kolíkovej, schválený v parlamente, veľmi akože dobrá vec. To je to, aj to, že má disciplinárky v pôsobnosti najvyšší správny súd, je správne a takisto veľmi kvalifikovane a svedomito sa snažia tú pôsobnosť vykonávať. Dobre, čiže nemáte tieto obavy. Rozumiem tomu sa. Veď to je dobrá správa. Ja som rada, že to hovoríte. No a navyše ten najvyšší správny súd si kreovala súdna rada a spôsobom vlastne takým akože na zelenej luke a tak ako to chceli, tak ako to pani ministerka chcela. A zatiaľ nevidieť žiadne... No nie je vidieť dôvody, pre ktoré by tu mali byť pochybnosti o tom, ako najvyšší správny súd vykonáva svoju disciplinárnu právomoc. No, smerujem totiž to k tej otázke, že či sa vieme vôbec vrátiť do takého stavu, ako bol za Štefana Harabina, keď tu naozaj bola malá skupinka sudcov, ktorí stáli proti nemu, zvyšok bol ticho, nejaká časť s ním spolupracovala, možno poťažmo kolaborovala, aj keď chápem, že tieto slova vám prekážajú trošku. Či sa vieme vôbec späť do takéhoto stavu vrátiť, alebo sme už o toľko ďalej? A o toľko máme posilnené niektoré tie mechanizmy, že to jednoducho nebude už možné dostať späť do takéhoto stavu. Mm-hmm. Oni tie mechanizmy a celá tá inštitucionálna architektúra posilnená je posilnená naša skúsenosť. Ale podstatné je to, že to všetko naozaj má podobu nejakej live streamovanej verejnej konverzácie, kde viete proste tých ľudí konfrontovať s otázkami, s reakciami. Každý tam jednoducho rozpráva sám za seba a vie, že je na neho vidieť. A to je podľa mňa veľmi dôležité a aj ako nástroj tlaku na zachovanie nejakej vzájomného rešpektu a kultúry toho rokovania. Čiže rozumiem tomu správne, že vy nejakú zásadnú obavu o demokraciu, respektíve spravodlivosť na Slovensku nemáte? Tak pozrite, výsledok toho skladania vlády je otvorený. Hej, že nevieme, že kto ju poskladá. Mne napríklad sa zdá, že to je dnes jednak jednej. Že či ju bude skladať Robert Fico alebo Peter Pellegrini, respektíve Michal Šimečka. Že ten výsledok je otvorený. A tá pozornosť presne na túto otázku je tak sústredená a je to tak kriteriálne hľadisko, že skôr predpokladám opatrnosť. Mm-hmm. Ale je možné, že tuto naozaj, že prianie je otcom myšlienky. Asi, že musím uznať, že je to skôr, že čo si želám, než že by to tak nevyhnutne
muselo byť. A opäť tu by som sa vedel vrátiť k tomu, že nie len ja, ale aj vy a kvantum ďalších ľudí upozorňovalo na to, že teraz, keď vládneme my a nastavíme nejaké mechanizmy, tak sa nám to môže vrátiť. Ja si pamätám, ako sme sa my dvaja o tom bavili, keď som to bol. No, všimla som si, že vás volili za kandidáta na Európsky súd pre ľudské práva. Uh-huh. Vybrať vás ale musí nová vláda. Tak to je, nie? Nie, nová vláda dostane tú kandidátku, teda tú spoločnú kandidátku, čiže všetkých troch. A tá musí vybrať. Nie, tá nevyberá nič. Uh-huh. Tá celú tú kandidátku buď pošle, alebo nepošle do Rady Európy, ale ak by ju neposlala, tak by to musela oprieť o nejaký relevantný dôvod, lebo naozaj o týchto veciach rozhoduje súdna rada. Mm. Ale to nie je také, že vláda, ani táto, ani nová, nebude nič vyberať. Mm. Vyberá parlamentné zhromaždenie Rady Európy. No a teraz, že rozmýšľala som nad tým, že uvidíme teda, že či sa stanete tým sudcom alebo nie, ale výrazné rozsudky sme dostali zo Štrasburgu pri rasizme na Slovensku, čo sa týka Rómov. Máme teda naozaj niekoľko rozsudkov o nutenej sterilizácii rómskych žien, o razí v Moldave nad Bodvou. Tak takú filozofickú otázku vám už k záveru. Či to nie je tak, že my vlastne nebudeme nikdy naozaj spravodlivá krajina, ak nebudeme spravodliví aj voči najchudobnejším vylúčeným Rómom? Ja ďakujem za tú otázku, lebo ja som svoju právnickú kariéru ešte ako študent začínal tak, že som v tých vlakoch, ktoré si viete predstaviť začiatkom 90. rokov, cestovával do Popradu, do Žehry a do rôznych iných osad a zastupoval som obete, romské obete policajného násilia. Zastupoval. Spolupracoval som s International Helsinki Federation, čiže proste s ľudskoprávnou organizáciou a s Legal Defense Fund. A vždy to pre mňa bola dôležitá téma. Bol som ochotný a schopný sa o nej pohádať aj so salónmi, aj s kaviarňou. Si pamätám, keď jeden z arbitrov, Salón Fähigkeit, hovoril, že proste musíme obmedziť pasívne volebné právo negramotným starostom a potom viacerí ďalší aj politickí predstavitelia toho lepšieho Slovenska trvali na tom, že treba minimálne maturitu. Ja nehovorím, že to malo rasový potom, ale malo by to rasové implikácie. Že disproporčne by to dopadlo na romskú menšinu a ozval som sa veľmi zreteľne, čiže tu napríklad, že v tejto téme sa cítim veľmi kompetentný a súhlasím s tým, že je to aj lakmusový papierik po takej, chcel som povedať, že duchovnej, ale povedzme, že kultúrnej a spoločensko-kultúrnej zrelosti toho národa. A ja mám pocit, že Slovensko sa v tomto smere azda mení k lepšiemu, že je citlivejšie. No, to je otázka, lebo videli sme vlastne to vyšetrovanie raz je v Moldave nad Bodvou a keby nebol Štrasburg, tak možno sú tí Rómovia dnes už odsúdení. Ale je ten Štrasburg. To je presne to, že on tu je a že veľa vecí sa mnohým nepáči, ale ja to opakujem vždy znova a znova. Tá celková súvaha a nákladov a výnosov spojených s tým, že sme členmi Rady Európy a že podliehame Európskemu súdu pre ľudské práva je pozitívna. Napriek všelijakým možno, že nejakým úkrokom alebo zle odôvodneným rozhodnutiam, tak pre bežného človeka, pre jednotlivca je fakt, že tu ten Štrasburg je dôležitý a má proste výraznú pridanú hodnotu. To som vôbec nechcela tým spochybniť, skôr som tým chcela poukázať na to, že či sa posúvame ďalej, pretože v podstate to vyzerá, že vždy, keď je nejaký takýto exponovaný prípad o rómskej menšine, napríklad tí chlapci, ktorí fackovali policajti a sami si to natočili a súd vlastne nepripustil ani tú nahrávku, ktorú si tí sami policajti nahrávali a podobne. Je to späť, Štrasburg to vrátil a už aj ústavný súd sa tomu... A že vlastne ako keby sa v tých prípadoch vždy ukáže, že tie všetky slovenské stupne zlyhajú. Takže sme sa v tom asi úplne nepohli, nie? Nepohli sme sa tak, ako by sme sa mali. Nie sme v tomto úplne výnimoční, že nás sa môže týkať tento problém iných členských štátov Rady Európy. Tí majú zase problém s inými vecami. Čiže nie je to nič, kvôli čomu by sme si nevyhnutne museli zúfať. Ale je to jeden veľký dlh. Fakticky tá segregácia tu je a možno, že ešte podstatnejšia než táto je tá, ktorá sa deje
pri tej vstupnej bráne, keď sa deti delia na deti, ktoré budú mať šancu na riadne vzdelanie a keď sa proste odsúvajú na vedľajšiu kolaj pri rozhodovaní o tom, v akých školách sa budú učiť a za akých podmienok. Čiže to je fakt, ale vieme o ňom, strašne veľa ľudí sa tomu venuje a tlačia na to. Ústavný súd takisto reflektuje tú štrasburskú judikatúru a teraz, možno paradoxne, možno nie, ale sú štyria rómski poslanci v novom parlamente. Šiesti? Uh-huh. Ešte lepšie. Lebo dve za Progresívne Slovensko, štyria za Oľano, uh-huh. Tri ženy, traja muži. No, to je, toľko sme ich ešte v parlamente nemali a akokoľvek sú s časťou tej témy spojené aj pochybnosti, že prečo sa to podarilo, tak podľa mňa dôležitý je výsledok. Ja som v tejto téme asi v menšine, ale podľa mňa poviem to úplne takto, že vo vzťahu k Matovičovi je toto pre mňa osobne výrazný plusový bod, že dostal do parlamentu štyroch rómskych poslancov. Ďakujem veľmi pekne. Budeme sledovať, ako sa bude zostavovať tá väčšina. Verím, že keby sa niektoré z tých krokov, ktoré ja som tu teda predpokladala, budú diať, tak zasa prídete. Môžeme to rozobrať už potom konkrétnejšie. Áno, dám vám za pravdu. A... Nie, ja dúfam, že ja vám dám za pravdu. Bude to lepšia verzia teda. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas. Ústavný právnik Radoslav Procházka. Ďakujem. Pekný deň. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale napríklad aj naše videá, môžete tak urobiť, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné a ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.